Víkend na maximum. Nenormálny víkendový relax na Európe 2. Sobotné ráno na Európe 2 začneme brutálne pozitívne a motivačne s Jankom Dubničkom. Ahoj, dobré ráno. Ahoj, pekné ráno. Preto motivačne, pretože ty si life coach, ale aj motivátor ľudí, ale prosím ťa povedz, ako si sa dostal z tej profesie moderátor na výslní na profesiu motivátora? To bola taká veľmi jednoduchá cesta, aj keď nie pokiaľ ide o čas, ale skôr o to rozhodnutie. V 2006 prišlo do Markízy nové vedenie, zrušila sa posledná relácia, ktorú som tam mal, čo bolo doma s Markízou, ponúkli mi bombastický návrat do Telerána, čo som ja teda považoval už vtedy za krok späť, keďže som mal Teleráno za sebou na začiatku svojej kariéry. Tak som sa ešte pomotal troška po jojke v nejakej jednej relácii a potom som si povedal, že asi je čas urobiť niečo iné, vydať sa iným smerom a založil som si eventovú agentúru, to pár rokov fungovalo. A potom sa ku mne dostalo úplne to prvotné, také, čo ma naštartovalo, bola kniha alebo film The Secret, Tajomstvo. To som si pozrel, povedal som si, že fajn, pekne, len tomu chýba jedna kapitola, že zdvihni zadok a chod niečo robiť, aby to nebolo len o tom, že price je a ty to dostaneš. Potom sa ku mne dostali knihy Jacka Canfielda a Briana Tracyho a ja som vtedy začal vlastne uvažovať, že aha, že tuto je niečo tak inak, že je možné nejak inak uvažovať, je možné nejak inak rozmýšľať o veciach, je možné nejak inak v tom živote fungovať. A ty si bol v tom čase nespokojný so svojím životom teda? Tým pádom? Neviem, či by som povedal úplne, že nespokojný, ale bolo to také vnútorné hľadanie niečoho hlbšieho, lebo tie eventy sú o tom, že je to krásne večer, ale ráno vlastne po tebe ostanú, nechcem byť vulgárny, ale to, čo ostane proste po tom evente, nie je moc chutné. A mne to ako keby, chýbala mi tam taká tá hĺbka, že niečo viac, čo by tam mohlo ostať. A tak som sa nejak k tomuto... Vlastne ja hovorím, že som dozrel v toho kouča, že to nebolo o tom, že ja som to hľadal, išiel som za tým, pátral som potom, ale že ono si to vlastne našlo mňa. A znamená to, že teraz viac počúvaš svoj vnútorný hlas možno? Teraz viac počúvam nielen svoj vnútorný hlas, ale oveľa viac počúvam ľudí. Veľmi často sa hovorí o tom, že ľudia si svojimi myšlienkami aj konaniami aj všetkým privolávajú veci v živote, že keď teda myslíme, že toto sa mi nepáči, tak viacej sa mi to bude nepáčiť. Naozaj to tak funguje? Ja stále tvrdím, že ono to všetko začína v hlave. Že pôvod toho všetkého, tá kvalita toho života závisí od kvality toho, ako myslíme, ako uvažujeme o veciach. To znamená, ak ja sa ráno zobudím a poviem, dnes bude totálne otrasný deň, on taký bude. Ale nie preto, že by taký bol a nebolo v ňom nič pozitívne, príjemné a pekné. Ale ja som dal pokyn svojmu mozgu, aby sa zadrapol do tých situácií, ktoré sú tie negatívne, ktoré sú tie zlé. Ale funguje to aj naopak. Ja keď sa ráno zobudím a poviem, dnes bude skvelý deň, dám tomu šancu, môže sa niečo skvelé udiať, tak zase vysielam pokyn tomu svojmu mozgu, že zameraj pozornosť na to príjemné, pekné, pozitívne. A síce sa udeje aj mnoho ďalších negatívnych vecí, ale ja budem nafokusovaný na tie pozitívne, alebo teda na tie príjemné, prínosné, užitočné. Takže áno, funguje to tak. Aby ste aj vy dokázali takýmto spôsobom myslieť a pozitívne sa nastaviť do nového dňa, tak určite zostaňte aj ďalej na Európe 2, pretože s Jankom Dubničkom sa o tom ešte porozprávame. Víkend na maximum na Európe 2. Sobotné motivačné ráno s Johnnym Dubničkom. Ahoj ešte raz. Ahoj. Hovorili sme o tom, že by sme ráno mali začať vstávať pozitívne, s pozitívnou myšlienkou na ten deň. To znamená, prebudím sa a poviem, dnes strašne pekne svieti slnko, ale keď vonku prší, tak čo potom? Tak keď vonku prší, tak potom treba tú motiváciu hľadať niekde vo svojom vnútri. To znamená, vonku prší, ale na mňa to nemá vplyv, pretože ja si svoje počasie nosím vo svojom vnútri. Čo myslíš, že ľudí najviac ovplyvňuje? No, ty si aj v tom predchádzajúcom vstupe tak naznačila, že čo ak toto, to je taká tá otázka najzákladnejšia, ktorú si ľudia začnú klásť, čo ak? Ak si položím už túto otázku, pretože väčšinou končí tým, že čo ak neúspejem, čo ak sa mi to nepodarí, čo ak to bude zlé, čo ak sa strápnim, čo ak budem smiešný, tak to je to, čo vlastne ja nazývam, že toxická myšlienka. Lebo to okamžite začne s tebou robiť to, že ťa to začne dávať do úzadia, začína ťa to utláčať k zemi a tým pádom tá dôvera v to, že môžeš niečo urobiť a že by si mohla uspieť, nepríde. A keď ja toto dostanem napríklad od svojho klienta, na chvíľku sa tak zastavím, som ticho, potom sa pozriem na toho človeka a spýtam sa ho, že a čo ak uspeješ? Si na to pripravený? A aké väčšinu reakcie? No, ten človek si v tom momente uvedomí, že vlastne všetci sa ako keby dopredu bránime tomu, že by mohlo niečo výjsť, že by niečo mohlo dobre dopadnúť, ale v momente, keď si vlastne uvedomím, že ako keď mu to prerámujem, ukážem mu to inak. A on si vlastne uvedomí, že áno, pravdou je, že takto som sa nad tým nezamýšľal. Akí ľudia v dnešnej dobe vyhľadávajú pomoc motivátora? Ja by som to možno len tak troška upresnil, že skôr pomoc kouča a sú to rôzne skupiny ľudí. Ja mám také tri, by som povedal. Manažéri, manažérky, to znamená ľudia, ktorí
sú niekde vyššie postavení v rámci hierarchie firmy, sú talentovaní, sú dobrí a potrebujú ešte viac zo seba vyžmýkať, ešte viac zo seba dostať. Takže to je taký prvý typ ľudí. Druhý športovci. S nimi robím veľmi rád, pretože tam vidno hneď výsledky. Čo sa ten športovec bojí, že nebude prvý alebo že nebude najlepší? Predstav si, že patríš medzi špičku. To znamená, že, ja neviem, ideš na olympiádu. Tam už majú všetci naozaj natrénované. A ten rozdiel ovplyvňuje hlavne to, ako majú natrénované v hlave. Keď sa im nedarí, keď zle odpália, neviem, pri tenise loptičku, keď je prvý šup do vody toho plavca nie je taký, ako si predstavoval, milión vecí. To znamená, že každý dobrý športovec má okrem trénera na svoj šport ešte aj kouča, ktorý mu pomáha zvládať psychický tlak? Áno, zober si, kam sa posunula za rok Dominika Cibulková. Áno. Má kouča. Hej? Má kouča? Áno, samozrejme. Jednoho českého kouča má a hneď je to vidno na tom výsledku, že okamžite stúpla v tom rebríku hore, pretože dokáže zvládať situácie, ktoré sú ťažko zvládateľné. Nepoloží ju nejaký prvotný neúspech. Hovorili sme teda o manažeroch, aj o športovcoch, kto je tá tretia skupina ľudí? Tá tretia skupina ľudí sú ľudia, ktorí možno až tak celkom nevedia, čo je to coaching a hľadajú v tom coachovi možno viac terapiu, viac psychológiu. Ja to v dobrom to nazývam, že niekto príde a vyklopí na teba svoje odpadky. Hej? Že potrebuje to dať von zo seba preč, odhodiť to. Áno. A ty prídeš pod ranu ako vhodný človek. Ale ja som v tomto veľmi striktný. Ja keď zistím, že toto nie je pre mňa, že tam treba ošetriť, povedzme, dvere do minulosti, ktoré ešte nie sú zavreté a s tým sa treba vysporiadať, tak to nie je práca pre mňa. A tým pádom ja som veľmi v tomto transparentný a otvorený a ja to klientom poviem. Zatiaľ sme boli tak trošku všeobecní, ale teraz pôjdeme konkrétne po vašich životných prípadoch, takže určite zostaňte aj ďalej na maximum naladení na Európe 2. Víkend na maximum. Nenormálny víkendový relax na Európe 2. Johnny Dubnička na Európe 2 rozpráva o coachingu a o motivovaní ľudí. Poďme motivovať ale vás. Prišli ste napríklad do prácu a čo s tým teraz? No, v prvom rade ja mám na to takú odpoveď, že také malé zamyslenie sa nad tým, že čo sa to vlastne stalo, hej? Pretože prvé, čo sa nám udeje, samozrejme, náš systém je nastavený na to, že strašná vec sa stala, zručil sa celý môj život, čo teraz bude, čo ak už si nájdem prácu, čo bude ďalej, čo bude platiť hypotéku. A tak ďalej, presne tak. Ale prvá najdôležitejšia vec je hlavne zamyslieť sa nad tým, že OK, tak sa to stalo, to je fakt. Rozdielujeme fakty a problémy. Problém je riešiteľný, fakt, nemám na to vplyv. Takže otázka znie, mám na to, že ma vyhodili nejaký vplyv, dokážem to ešte nejak ovplyvniť, nejak zmeniť, zvrátiť? Ak áno, poďme do toho. Ak nie, tak absolútne nemá zmysel riešiť to v zmysle, že ja chudáčik som teraz niekde na zemi odpálený a neviem, čo bude ďalej. Takže tá druhá fáza toho je, keď viem, že na to už vplyv nemám, že to nemám pod kontrolou, tak druhá otázka je, čo tu pod kontrolou mám. A pod kontrolou mám to, ako sa k tomu postavím, ako o tom začnem rozmýšľať, ako si to budem vysvetľovať, akým spôsobom k tomu zaujmem nejaké stanovisko. A čo s tým ďalej teda? No prvá vec je, že postaviť sa k tomu tak, keďže sa mi to už stalo, tak je to fakt. Takže čo je ďalej? Chcem ísť ďalej niečo vytvárať, pracovať, hľadať, alebo chcem ostať doma, proste ujasniť si vlastne to, že čo chcem ďalej. A často je to taká ideálna príležitosť a naozaj aj, teraz môžem hovoriť za svojich bývalých kolegov z médií, ktorí poodchádzali, tak povedali, že ak to na začiatku vyzeralo, a ja som toho jasným príkladom, ak to na začiatku vyzeralo po tom odchode, akože sa mi zrútil celý svet, tak spätne to hodnotím tak, že to bolo najlepšie rozhodnutie môjho života a že vlastne to, že sa tieto dvere zavreli, tak sa potváralo kopec ďalších, o ktorých som ja vtedy ani nedúfal, že by som bol schopný v nich fungovať. To je prvá vec, keď prídete o prácu. Čo keď zlyhá vzťah? To znamená naozaj citová, veľmi silná citová záležitosť, ktorá ovplyvní niekoľko ľudí hneď, ktorých sa to týka. Mňa sa ľudia často pýtajú, že dobré, ale my nie sme stroje, to sa nedá proste urobiť tak, že niečo sa stane a teraz idem ďalej. Presne ale tak. to je v poriadku. Takže smútok môže byť, je tam priestor. Emócie k tomu patria. Pláč, hnev, vreskot, rozbíjanie, kopanie, všetko do toho patrí. Taliansky film. Áno, všetko do toho patrí, ale musí to mať nejakú hranicu. A tá hranica je o tom, že kde to už pre mňa začína byť sebadeštruktívne a kde to je ešte v poriadku, že je to ventil, že to dávam von. Tak áno, patrí to sem, tá emócia, ale je čas pohnúť sa zase ďalej. To je takéto staré známe, pro jedno kvíti slunce nesvíti, hej? To ma mama často používala a naozaj to tak platí, pretože zrazu to slnko môže výjsť úplne niekde inde a zasvietiť na niekoho iného. Pokiaľ som
schopný a ochotný a chcem to vidieť. Neuveriteľne dobre sa ťa Johnny počúva. Ďakujem. Až je mi ľúto, že už sa musíme rozlúčiť, ale ďakujem ti, že si dnes v sobotu ráno prišiel k nám do Európy 2. Ďakujem pekne za pozvanie. A Johnny bol taký zlatý, že svoje myšlienky položil aj na papier, pretože má na konte skvelú knižku a práve tu si môžete dnes u nás na Európe 2 aj vysúťažiť, tak zostaňte aj ďalej s nami a trávte príjemné ráno. Víkend na maximum na Európe 2.